Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa. Dnes si povieme zo pár informácií, na ktoré sa klienti najčastejšie pýtajú. Jedna z najčastejších otázok je to, či je daný dom alebo model Emiko obyvateľný celoročne. Model Emiko nie je originál mobilný dom, je to modulová stavba, ktorá je určená hlavne na celoročné bývanie. Modulová stavba, ktorá má prvky mobility. Väčšina mobilných domov je vyrobená normou STN a na to by som si osobne dával pozor. Existujú mýty, ktoré tvrdia, že dom vyrobený v norme STN alebo mobilný dom nepotrebuje stavebné povolenie. To však nie je vôbec pravda. Každý dom, akýkoľvek typ stavby, ktorý sa pripája na akúkoľvek inžinierskú sieť, potrebuje stavebné povolenie a slovenská legislatíva nepozná rozdiel medzi stavbou a mobilným domom. Proste ide o to, či sa to napája na nejakú inžinierskú sieť. Tieto famy sa šíria najčastejšie preto, že dané stavby alebo mobilné domy nemajú projektové dokumentácie na to, aby vedeli byť skolaudované. A preto je jednoduchšie zákazníkovi tvrdiť, že daná stavba stavebné povolenie nepotrebuje. Model Emiko má predpripravenú projektovú dokumentáciu a tým, že nejde o originál mobilný dom, ale iba o modulovú stavbu, ktorá má prvky mobility, tak dokážete na ňu získať aj stavebné povolenie, aj súpisné číslo, aj trvalý pobyt. Emiko bol navrhnutý na to, aby ste v ňom mohli žiť a bývať, aby ste ho mali ako náhradu za rodinný dom alebo za nejaký byt. Emiko je jediná stavba svojho druhu, ktorá nemá žiadne tepelné prestupy, má fantastickú izoláciu. A už keď sme pri izolácii, tak stojí za zmienku to, že nepoužívame minerálnu vlnu, pretože tam má slabé termoizolačné vlastnosti a nepoužívame ani stovku polystyrén, ktorá je pre trvalé bývanie nepostačujúca. Tiež by som sa informoval pri rôznych stavbách aj o tom, či sa z danej izolácie ešte neodoberá. Pretože väčšina výrobcov dodáva 100 mm polystyrén, do ktorého ešte zavrtajú, aby tam vošla nejaká elektroinštalácia. My máme vlastný systém, ktorý je patentovaný, máme na to ochrannú známku. V našom prípade používame zateplenie 150 mm polystyrén, úplne bez akýchkoľvek tepelných prestupov, s tým, že v podlahe a v strope ešte okrem 150 mm polystyrénu je vzduchová medzera, ktorá je takisto rovnako skvelým izolantom. Čo je dôležité spomenúť a čo si nikto neuvedomuje pri kúpe mobilného domu, je dopad na psychiku. Je to veľmi dôležitý faktor, ktorý je podceňovaný. Väčšina mobilných domov má výšku v interiéri okolo 200 až 220 cm. Model Emiko je v interiéri až 3 m vysoký. Preto sa budete cítiť v danom dome veľmi slobodne, priestranne a komfortne.